Dojde chlapík do krčmy a vidí na barovom pulte obrovská nádoba sklenená, plná bankoviek, euráče, normálne. On hovorí, čo to máte? A baron hovorí, viete, čo to máme takú súťaž tu na... To tam hádže, sú také 3 úlohy a musíte hodiť obnos a keď to splníte, tak celý ten bank je váš, keď nie, tak tie prachy ostanú tam. Koľko tam je? Tak už dosť dlho, nikto to zatiaľ nesplnil, je tam asi normálne nejakých 250 000 eur, to je tam napchaté. No tak idem do toho, nie, že to, čo tu môžu, tak nevyhrám, nevadí, to musím skúsiť. Dobre, no, tak prosím vás, súťaž je taká, že vypijete fľašu slivovice na X. Potom vyjdete na dvor, tam je hrozne zlý pes, veľký, obrovský vlčiak a musíte mu vytrhnúť bolavý zub. A potom prídete naspäť a o poschodie býva 80-ročná babička a tu musíte pretiahnuť. Chlapík hovorí, tak čo, tak idem do toho, ne? Tak vypil fľašku slivovice, vybehol na dvor, zrazu strašné ujúkanie na dvore, zavíjanie. Po 15 minútach sa rozletia dvere a ten chlapík hovorí, že dobre, no, a počúvajte, a kde je tá babička s bolavým zubom? No,